You can smell it first. Pláž vyzerá nádherne. Čauko, dobré ránko, máme tu dúfam ďalší skvelý deň a ideme na raňajky. Včera som nebol, vynechal som ich, lebo som išiel rovno skútrovať a mám tu ináč nejaké veci, ktoré by som si chcel dať oprať a že vraj mi to spravia. Tuším, že kilo práňa, kilo prádla 200 pesos, tak sa nemýlim. A raňajky si dáme na tomto mieste s týmito parťakmi. Dnes to naozaj vyzerá aj na slnečnejší deň ako včera. Obloha je celkom jasná. Tak sa pôjdeme skútrovať a pozrieme ďalšie pláže, ktoré sú tu v okolí. Mali by som sa oholiť. Hello sir, good morning. Mr. Slow. Tie vlny sú celkom hlučné, ja som si myslel, že to bude príjemné na spanie, ale naopak si musím dať dokonca aj štúpať do ucha. V noci to bolo dosť hlučné. Takáto omeleta s nejakou kapustou a free bananas. Tu sa nám chladí tatranský čaj, ktorý som včera ponúkol Filipíncom, ale veľmi ich zakrútilo. Dobre, ideme. Úloha číslo 1, nájsť bankomat, dochádza mi cash, tak potrebujem si vybrať a potom ideme na nejaké tie pláže, slnko, no, zaťahuje sa. Tak to vyzerá pondelnejšie, neviem či pondelnejšie, tuším pondelnejšie ráno. V dedine Bukana. A zrejme mám aj prázdnu nádrž, takže budem musieť ísť natankovať a to neviem kde, musím sa spýtať. Ale videl som nejaké pumpy po ceste, čerpacie stanice, tak nemal byť problém. Uvidíme. Vôbec netuším, že aký je toto dojazd. Nejde krajší deň, keď vyjde slnko. Tuším, som trošku zablúdil, tak sa musím vrácať po takomto piesku. Na rozdiel od iných krajín si všimnete, že Filipínci vás vôbec nejak nenútia silne si kúpiť niečo od nich. Ponúknú vám slušne, ale keď odmietnete, tak vás nebudú nejak znasilňovať ako tie arabské krajiny a podobne India. Určite si dáme nejaký kokosový orech, ale chcem si nájsť nejaké pekné miestečko. Ideme sa osviežiť takýmto kokosovým drinkom a potom porobíme nejaké dronové zábery. Good. Pláž vyzerá nádherne. Mal by som ísť tak natankovať, lebo už som na červenej paličke a neviem, aký to má dojazd. Našiel som bankomat, tak budem preskúšať, že či mi dá peniaze a neodžúbe ma. OK, sorry.
temporary closed. No a my pokračujeme ďalej, ideme smer na Bukanu a ešte ďalej možno na nejakú ďalšiu pláž, tak uvidíme, čo sa nám podarí. Počasie nám praje, takže ideme na to. Znak Palm Beach sa presúvam severnejšie, dal som si menšiu prestávku, tlačí ma sedanka. Táto časť je taká tichšia. Našiel som takúto odbočku na pláž, neviem ako sa volá, musím zistiť. A nevraj sa tady to dá ísť aj motocyklom. Zistíme, kde sme. La Rosing Beach. Tak to si musím pozrieť. A ako to vyzerá, keď to má recenzie, čo to tu ponúka, možno asi aj ubytovanie nejaké. Je síce odliv, ale máte prázdnu pláž. Tu naozaj nikto nie je. Dokonca ani podnik, že by bol nejaký otvorený. Najlepšie kačky sú zapekačky. Jedna zo zaujímavých pláží je aj táto. A keď sú tu nejaké tie riasy, nánosy, ale že nie je to bordel. Je tu naozaj kľud. Tichučko. Normálne, že si tu idem sadnúť, aj keď tu není žiadny drink, nič. Budem tu chvíľku sedieť a rozímať sa. Je to zaujímavé, že El Nido priamo v centrum je proste tak masovo preplnené a Palawan na severe je takýto prázdny. Celkom príjemné toto, no. Ja chcem tu niekomu vchádzať veľmi do areálu, keby tu bol niekto, tak sa spýtam, ale veľmi pekné prostredie. Naozaj môže byť. Opäť znova na známom mieste, ale tentokrát je krajší výhľad, lepšie počasie. Dal som si celkom dobrý club sandwich. Som si nevšimol, že je tu bankomat. Dúfam, že bude funkčný. Kokos. Tak nič. Paráda. Takže El Nido akurát, tak možno dneska zajtra. Týmito bankomatmi, no, nie je to bohvie čo. Dorazil som na ubytko, potrebujem si oddychnúť, nechcem byť na tom priamo slnko, lebo dosť to peče a natrel som sa ináč, musím povedať, že som to nejak nepodcenil a skúsim si skúpiť mydlo, lebo potrebujem obyčajné mydlo, tu nemajú, také základnejšie ubytovanie, tak 25. Ideme nájsť nejaký sandwich, nejakú večeru. A dnes som si vybral, že Bukana Grill. Dám si asi club sandwich. A podvečer začíname s týmto. A tieto chatky vyzerajú veľmi dobre. Majú tu asi 3. Pozrieme, aká je cena. Dávam vedieť do popisu alebo sem. Dnešná večera vyzerá takto. Večera je za nami. Sandwich s hranolkami, jedno pivko ma vyšlo na 550 pesos. A ideme smerom k mojej chatke, reštaurácia Chilensi, ktorá tiež varí veľmi dobre, hlavne cestoviny. Tie sa určite oplatia, iné jedla som tu zatiaľ nemal. You can buy in my country with every store, I think. Not every, but in special store with alcohol. Oh, it's like liquor, a little bit sweet. Yeah.
Yeah. More? No, it's fine. You can smell it first. I think Please, try. it's a good one. Ano agad ito? Init agad? Parang gusto kong ano? Tubig gamay? It's better when it's cold. Yeah. But it's better if with some Coke or... Maybe with Coke, yeah, it's... But I'm not used to it. I'm not used to this. Skúšali sme jadranský čaj a je dosť silný a nie sú zvyknutí na takéto drinky. Taký západ slnka. Toto video budeme ukončovať. Ja som ti vďačný, že si ho dopozeral. Ak sa ti ľúbi, daj mi like, po prípade zapni odber. Friends will come, friends will go. They all seem to change while I'm still the same. 'Cause I just can't let go. And there's no one to blame. It's just the way it is. Like stone, emotionless in this world of stories. Oh, like stone.